Ťažko si viem predstaviť, respektíve si neviem predstaviť spoluprácu s poslancami, ktorí tvrdia, že 6 miliónov zavraždených Židov je rozprávka. Čiže toto vylučuje, takéto postoje skladka vylučujú spoluprácu. No tak počkaj, keď Kotleba povie, že bolo 10 miliónov zavraždených, tak potom no presne. Ide do spolupráci. Áno, hej. Takže jednoducho tu Kotleba začne tvrdiť, že ano. 10 miliónov Židov bolo zavraždených v holokauste. A už je v tom vonku. A už je vo vláde. Presne. Takže Kotleba má šancu sa dostať do Sulíkovej vlády. Stačí povedať, že ano. 10 miliónov Židov nie bolo 6, zavraždených. Ale 10. Áno, a bude 8. Ešte lepší. Áno. Lebo má štatistiku vyššiu. Áno. Potom povie, hej, ja som Kotleba, ja tvrdím, že 10 miliónov bolo zavraždených. A môže byť opozičné rade. A už bude u Sulíka. Áno, no presne. Takže Kotleba, jednoduchá vec, začí tvrdiť, 10 miliónov bolo zavraždených a je v Sulíkovej vláde. Áno, tak. No. To je teda kokotec Sulík.